Pani ministerka, odkedy ste nastúpili na post ministerky kultúry, tak vaše meno je pretraktované v médiách. My vlastne neviete, čo robíte na ministerstve a ako vyzerá váš bežný deň, pretože neustále pozeráme nejaké staré fotky z vašich sociálnych sietí alebo vaše hobby, že ste malovali, navážajú sa do vás, alebo dokonca nejaké karikatúry s hákovými krížmi. Takže ako vnímate to dianie okolo vás a neľutujete, že ste sa na to dali? Ďakujem za tento rozhovor. Bolo trošku náročné nájsť nejaký čas, aby sme sa stretli. Mňa ľudia nájdu na úrade. Tu nám mám jedno stretnutie za druhým. Naposledy som tu mala veľvyslanca z Ukrajiny. Čiže tá práca je náročná a riešim neustále veci, ktoré niektoré sú možno že v rámci tvorivosti, ale niektoré sú vyslovene technického charakteru a bohužiaľ musím sa im venovať. Pokiaľ ide o tieto záležitosti, o ktorých ste hovorili na úvod, tak ja sa nimi nemôžem zapodievať, pretože ja na to nemám čas. Vnímam to, samozrejme, doma nepozerám, nesledujem televíziu. Ak teda s niekým komunikujem, sú to ľudia, ktorí sú tu na úrade alebo blízky mne, s ktorými potrebujem aj niečo teda vyriešiť a niekam sa posúvať. A to, že tu robia, veď to je tu na námestí SMP a túto pod oknami, som mala aj teda od poslanca Hlinu svoj taký... Prvý plagát ste mali, alebo čo to bol, nejaký billboard? Áno, to bol taký ako keby billboard z obidvoch strán a ja takto diagonálne chodím na obed, kde som teda videla aj pána Šimečku, tak sa tu stretávame, slušne sa pozdravíme. A keď som išla okolo toho obrázku, teda s mojou tvárou, tak tá tvár bola naschola zhovadená, hej. Sme ženy a tá žena sa chce upraviť, chce vyzerať normálne. Je to asi naša aj povinnosť, aby sme sa my ženy o seba starali. A prišlo mi to tak akože ľúto, ale hneď s tým pracujem a hovorím si, dobre, veď to je jeho v podstate cesta, to on chcel takto urobiť a idem ďalej, nemôžem si to všímať, ale chodím okolo toho, dnes to tu teda nie, tak ste to asi nevideli, predtým fúkal vietor, ale určite to dajú. To je taký putovný nejaký billboard? Áno, to je na takom vozíku, čiže, a to je vraj teda jeho parkovné miesto. A on tu má reštauráciu oproti, pán Hlina. No vidíte, niekto sa dobre učil asi teda, že môže mať aj reštauráciu. Veď to je mne vytýkané, že prečo bývam v Rakúsku a nebývam v Bratislave. Ja by som veľmi chcela asi kúpiť byt v Bratislave, len to musia byť na to aj financie. Takže pánovi Hlinovi sa asi darí, veď nech sa mu darí, nech mu ide aj reštaurácia, ale ten billboard, to mi je také nepríjemné, rovnako ako hákové kríže a podobné. Ono, zaoberať sa vecami ako neonacista, nacista, fašista a podobné výrazy. Neviem, či tí ľudia prišli niekedy do kontaktu s takýmto niečím. Mne to moja babka rozprávala, lebo zažila tie vojnové časy a teda chodila za jej manželom, teda môjim dedom, na front, lebo on padol v Slovenskom národnom povstaní. A ja ako dieťa som to vnímala, keď mi to rozprávala, keď ma varovala ako chore dieťa, keď som mala nejakú angínu alebo niečo. Tak som to počúvala, pamätám si to, čo mi rozprávala z tých čias a to muselo byť niečo fakt hrozné. A dnes táto generácia, to nehovorím o tej staršej, ktorá v podstate nemusí nič a všetko tak nejako dostala na zlatom podnose, tak sa oháňajú takýmito slovami, ktoré v minulosti spôsobovali smrť a bolesť obrovskému počtu ľudí. Mali by sme možno že zvážovať, že čo ideme použiť proti niekomu, v boji proti niekomu, keď s ním už nesúhlasíme a nerešpektujeme ho. V akom stave ste našli ministerstvo a aké sú nejaké vaše hlavné vízie, ciele na nadchádzajúce 4 roky? No, tým, že som začala robiť podrobne audity, tak otvárame tu doslova pandorine skrinky a zisťujeme veci, ktoré nám v niektorých prípadoch až vyrážajú dých. Ono, ak by toto ministerstvo bolo v takom stave po predchádzajúcich ministroch,
v dobrom stave, tak asi by sme to počuli aj po tie minulé roky, ale to sme ani nepočuli. Nemyslím si, že bola taká nárazníková zóna po tie minulé roky práve ministerstvo kultúry, ale teraz sa stalo nejakou nárazníkovou zónou. A ja tým, že som taký ten prvý vstup, keď ma uviedol do tejto funkcie alebo do úradu náš premiér, tak som povedala, že v prvom rade chcem slovenskú kultúru a nechcem miešať kultúru. Ale zrejme to niektorí nepochopili, tí, ktorí to pochopili, mi teda aj píšu. Mne som chodia veľvyslanci, čo som teda spomínala v úvode. A s týmito veľvyslancami, tak ako som sa dohodla teraz naposledy s veľvyslancom Ukrajiny, urobíme tu, oni chcú teda urobiť festival kultúry toho ukrajinského národa, čiže bude to jeden deň a ja by som chcela, keby všetky tie okolité štáty u nás urobili taký festival jednodňový, aby sme pochopili teda, o čom je tá ich kultúra, aby sa tu odprezentovali, aké majú národné jedla, aké majú kroje, čo všetko patrí do tej ich kultúry, na ktorú majú byť právom hrdí. A to isté patrí aj nám Slovákom. Ja teda nebudem nejaké prvky dávať do slovenskej kultúry, ale ja tu rada privítam ľudí zo zahraničia, aby sme sa o tej ich kultúre dozvedeli, lebo to je ten identifikátor pre ostatné národy. Veď tým sa identifikujeme. A toto oni teda zjavne nepochopili, že miešanie kultúr. Čiže ja tu rada privítam zo zahraničia. Moje dieťa účinkuje v Bedároch, hej, čiže Francúzska revolúcia. Asi tam nebudeme dávať nejaký folklór slovenský do toho predstavenia. Ukrajinský veľvyslanec sa k vám nahlásil potom, ako prenikla na verejnosť informácia, že ste zrušili zákaz spolupráce s bieloruskými a ruskými organizáciami. Ako prebiehalo to stretnutie? Veľmi pokojne a ja som mu vysvetlila, aká je situácia, veď on to nemôže ani vedieť. To bola interná komunikácia ministerky Milanovej, ktorá teda urobila takúto smernicu, zákaz komunikácie s Bieloruskom a Ruskom počas teda trvania konfliktu na Ukrajine. Interná smernica. Vtedy sme počuli niečo, že takéto urobila pani ministerka Milanová? Nie, nikto. Bola to interná smernica. Prišlo mi nefér, aby takáto nejaká interná smernica, keďže aj náš pán premiér už komunikoval s veľvyslancom Ruska, aby sme takúto smernicu tu mali, takže sme túto internú smernicu zrušili. No a toto sa nafúklo ako balón, ako sa to robí na tom našom malom Slovensku a potom to vyzerá, ako keby som tu išla robiť nejakú obrovskú spoluprácu s Bieloruskom a s Ruskom. Toto je len vec médií. Tak sme mu to vysvetlili, vysvetlili sme mu, o čom bola táto interná smernica a že v podstate o nič nejde. Čas verejnosti pobúrilo, nie teda, že malujete, že máte hopy aj ako malovanie, ale že ste zrušili dotácie a financovanie LGBTI a queer community a rôznych, alebo niekoľkých projektov, ktoré už to mali nejakým spôsobom zakontrahované. Išlo aj o spoločnosť Sublink, ktorá funguje na východnom Slovensku. Ako prebiehala to komunikácia a ako prišlo k tomu vášmu rozhodnutiu? Ďalšia dezinformácia. V mojej pozícii ja som ešte v podstate nič neurobila. Jediné, čo som urobila, som dala na povrch informácie, ktoré sme tu zistili v rámci jednotlivých auditov. A toto je záležitosť fondov. A my ideme teraz robiť novelizácie zákonov o fondoch, ktoré sa za predchádzajúceho ministra pána Maďariča zmenili a treba to dať do inej formy, aby tá kontrola toho štátu bola vyššia. A aby aj celá organizácia týchto fondov sa zmenila. Fungovalo to doteraz a ešte to funguje, pretože žiadna novelizácia zákonov neprebehla, lebo sú obštrukcie v parlamente. Novelizácia týchto zákonov by sa mala teda dostať na program, už sa mala dostať tento týždeň, ale sú tam iné teda záležitosti, tak uvidíme. Ja v tomto okamihu som nemohla ešte nič stopnúť. Čiže fond na podporu umenia, audiovizuálny fond, si schválili napríklad na točenie filmu o Černákovi 600 000. Kto to schválil vtedy? Audiovizuálny fond. A ja som len inštitúcia, ktorá im dá peniaze a oni už ich rozdeľujú
podľa seba, podľa svojich hlasovaní. Hej, je tam 9 členov, v audiovizuálnom fonde má ministerstvo kultúry jedného člena, fond na podporu kultúry, na podporu umenia my máme 4 členov. Hej, takže stále sme v menšine. A toto celé potrebujeme zmeniť. Nie, aby sme len dávali financie, ale aby sme aj pozerali na to, že komu tieto financie idú. To, že som táto sapling a ešte neviem, kto to tam všetko bol, tam išli obrovské financie. A neviem, či teda stačí dať 12 000 eur na Pride pochod, zabaliť sa do dúhovej zástavy a všetko je vyriešené na Slovensku a budeme sa usmievať, že kultúra funguje. Podľa mňa takto kultúra nefunguje a my musíme podporiť to, na čom tá kultúra stojí. Ak mám podporovať nejaké súkromné sexuálne orgie nejakej skupiny, príde mi to zvrátené. To je ako obraz pána Dubravského. Ja som aj zhodnotila v tom mojom vysielaní, že krásne maluje. A fakt sú to pekné obrazy, ale nepatria pred oko detského diváka. Lebo ak 5-6 ročné dieťa ide do Slovenského rozhlasu a zbadá, ako útly chlapec drží v rozkroku obezného chlapa, tak sa asi prirodzene pýta, toto je normálne? Takto sa to teda robí medzi dospelými? Na to sa pozerám už ako psychoterapeut. Toto nebolo z môjho popudu reagovať na tento obraz. To bolo z popudu ľudí, ktorými som chodia na ministerstvo, ktorí sa ma pýtali, prosím vás, zastavte to, pani ministerka. Chodia tam deti zo škôl, prečo veď sa ma pýtajú? Môj syn sa ma pýta, nie môj, ale teda to tí ľudia rozprávali, že mami, čo to znamená? Teraz Rytmus urobil o tom tiež niekomu odpovedal, ja som teda videla len časť toho rozhovoru, že jeho syn sa pýta, že to sa takto prezliekajú chlapi, či to je normálne. Ja sa tiež pýtam, je toto normálne? Veď nech robia, čo chcú, ale nie zo štátnych peňazí. Nech si robia akékoľvek festivály, kvíry a neviem čo, nás to nemusí zaujímať. My poďme inou cestou. Poďme podporiť naozaj to umenie, to naše dedičstvo kultúrne. Veď ministerstvo kultúry má toľko starých budov, kde sídlia naše inštitúcie a my musíme tieto budovy nejakým spôsobom udržiavať. Čiže musíme kúriť, elektrina. Tam ide toľko peňazí a my toto musíme zefektívniť, aby sme peniaze dávali na chod kultúry. Vy ste s tým maliarom Andrejom Dubravským mali nejakú komunikáciu a nerozmýšľali ste, že mu ponúknete nejaký iný priestor, že proste, že tam sa to nehodí, iný priestor, keď hovoríte, že ministerstvo má veľa budov, kde možno nechodia maloleté deti. Ako to prebiehalo? Alebo aj s tým saplingom tá komunikácia? Tu práve, že neprebiehala žiadna komunikácia, lebo ja na podnet ľudí, ktorí sa sťažovali, tak jeden človek z komunikačného sa tam išiel pozrieť, či to tam teda naozaj je a potom sme reagovali. So mnou sa nikto nekontaktoval a ja som aj povedala, že takéto obrazy môžu byť niekde vystavené, veď nech sú, ale nech je to pre určitú skupinu ľudí, ktorí tam chcú ísť, ale určite nie pre deti. To bolo v Slovenskom rozhlase. Áno, to bolo v Slovenskom rozhlase a ja som reagovala na to, na čo reagovali ľudia, ktorí sa obrátili na ministerstvo kultúry. To je ako keď niečo je napríklad v RTVS a teraz tam idú rušiť tú reláciu o kultúre a oni reagujú, zastavte to, urobte s tým niečo. Čiže ja môžem teraz povedať tu v tomto rozhovore, s čím nesúhlasím, ale moje kompetencie nie sú v tejto chvíli také, aby som dokázala niečo rušiť. Takže ja som na to povedala svoj názor, ale či ho odstránili alebo neodstránili, ja v podstate ani neviem. Takéto progresívno-liberálne myslenia, trendy sú bežné nielen na Slovensku, ale aj v celom svete. Ako plánujete obrusiť hrany alebo vôbec mať s nimi nejakú spoluprácu? Lebo úplne vyzmizikovať a opomenúť ich nemôžete. To znamená, že zavoláte si ich, poviete, že nemám nič proti vám, ale musíme vám skrátiť rozpočet. Aký máte plán v tomto smere? Nemyslím si, že by sme mali míňať čas na obhajovanie niečoho. Tu je nejaká norma. Ja mám obhajovať normu. Veď niečo, čo sa tej norme vymýka, asi nepatrí do verejného financovania. Ak si zoberieme L, G a B, tie tri písmena sú asi v poriadku, hej, s tým, veď tu na komunikačnom nám od zajtra nastúpi človek, ktorý je otvorený homosexuál a sme sa dohodli a pevne verím, že budeme dobre spolupracovať. S homosexuálmi som robila
vlastne počas celej mojej kariéry v televízii alebo v rádiu. S homosexuálmi som prichádzala do kontaktu či už ako s vizážistami alebo ako s ľuďmi, ktorí niečo šili. Ako mi povedala pani Magalová, že mám nosiť niečo zo šúpolia. Je mi to strašne vtipné, že dáma v rokoch sa zníži na takúto úroveň. Ale veď je to výpoveď každého jedného človeka. Takže lesby, gejovia, bisexuáli v poriadku a to ostatné, tak si to nájdime, že to je vlastne diagnóza nejakej poruchy. Toto chceme podporovať? Ja neviem, zabalíme sa, my dve do dúhovej vlajky a už budeme v poriadku, už budeme v rámci tejto spoločnosti akceptovateľné, už budeme na piedestále, že sme tak správne a toto je úžasné, že sme sa takto rozhodli. Keď hovoríme o tých odkazoch, aj bývalá veľvyslankyňa v Poľsku, pani Vašáriová, vám odkázala, teda som ju videla aj na námestí rečniť, že ste hlúpa, ale patrí toto do diplomatického jazyka? Videli sme aj v minulosti, pán Korčok tiež mal rôzne odkazy. O čom to svedčí o úrovni týchto ľudí celkovo a vôbec, že žena voči žene, takéto na verejnom pódiu, na priestranstve, na verejnom proteste? Neviem, to sa treba opýtať jej, tak asi si stojí za tým, čo tvrdí, alebo rozpráva o sebe, to neviem, ale už ma nejaký stand-up komik chcel defenestrovať, nejaký teda krvavý flak, že uvidí, to už je asi aj možno, že vyhražanie sa nejakou smrťou, neviem, ak toto je v spoločnosti norma pre nich teda, tak potom sa pýtam, prečo sa pani prezidentka sťažovala na to, že niekto, ako napríklad kolega Taraba, povedal niečo na jej dceru ohľadom vtedy tej aféry modeling. Čiže aj tu rozlišujeme ženu a ženu? Alebo aká je potom tá norma tej spoločnosti? Lebo vymyká sa mi to nejako, neviem, nerozumiem tomu. Áno, to bola moja ďalšia otázka. Pani prezidentka sa napríklad pani Jančkárovej zastala, keď jej písal nejaký dôchodca vyhražné listy. Vyšetrovateľky Santusovej sa nezastala, keď ju molestovali v robote, sexuálne obťažovali, alebo jej písala, bola tá komunikácia, že čo všetko jej chcú spraviť. Ani vás sa nezastala. Tak vlastne na základe čoho sa rozdeľuje, že koho sa zastanem a koho nie v spoločnosti? No neviem, vy sa ma pýtate otázky, na ktoré ja neviem. Ja nerozmýšľam ich hlavou. Neviem. Hovorili ste o tých budovách, že ministerstvo kultúry má veľmi veľa budov, ktoré sú v dezolátnom stave. Aký bude plán? Však predsa nie ste teda realitná kancelária, ani stavebná firma. Aká je situácia a ako to budete riešiť? No, práve som mala pred týmto poradu, čiže my 150 miliónov ročne dáme na fungovanie našich organizácií. Musíme zistiť a urobíme teda nejaký audit, že koľko z týchto 150 miliónov ide na opravu a chod týchto budov a koľko z toho financujeme na podporu nejakých kultúrnych aktivít. Toto si musíme nejakým spôsobom zmapovať a zefektívniť podporu toho kultúrneho, hej, toho tvorivého. Nie, aby sme teda dávali toľko peňazí na chod budov, lebo to asi potom nie je to správne riadenie tejto inštitúcie. Aká budúcnosť čaká RTVS a Slovenský rozhlas? Budú sa deliť, budú sa opäť spájať? Videli sme list nejakých zamestnancov, ktorí hovorili, že nie. Ľudia sa sťažujú, že je to pomalé. Na druhej strane počujeme tie relácie, ktoré sú aj v RTVS, aj v Slovenskom rozhlase politické, kde si volajú, mám pocit, že z väčšej časti ľudí z minulej vlády, z Hegerov, Matovičovej vlády alebo aj z Odorovej vlády a predstaviteľov súčasných vlády až tak nie. Aj tie otázky, ktoré sú smerované na ľudí z opozície a koalície, vidno aj v tých televíznych nedeľných debatách, že ako sú tí moderátori nastavení. Ľudia už síce neplatia tie koncesionárske poplatky, ale sťažujú sa, že verejnoprávna televízia by mala byť minimálne objektívna. Ako to vnímate vy? Aj vy to tak vidíte, že sú tendenční, lebo ak by som to povedala ja, alebo niekto z môjho spektra, tak povie, že som zaujatá. No, vnímam to rovnako, ako ste povedali vy, pretože sú absolútne tendenční a volali ma do niekoľkých relácií, ale ja naozaj, ja sa nepotrebujem prekrikovať s pani Jaurovou a teda ona je možno podľa seba a teda jej kolegov z Progresívneho Slovenska to najlepšie, čo by mohla táto inštitúcia mať a asi by najlepšie viedla ministerstvo kultúry. Len v roku 2000, keď robila hlavnú producentku
tak na ten, už neviem, 2.0 sa to volalo, neviem ako presne, tak dostala na tento projekt nejakých 500 000. Plus, ale o tom nikto nehovorí. Plus nejakých 100 000, videlo to nejaké mizivý počet, tam ani percento nemôžeme povedať, ľudí. Prečo sa s týmto nepochváli? Že toto to nejako zlyhalo. 500-600 000, to sú podľa mňa obrovské peniaze. Tu na, ja sa ide robiť film teda, alebo seriál o najväčšom vrahovi, mafiánovi, ale o Golianovi, hrdinovi Slovenského národného povstania. Ten dostane na výrobu toho filmu 70 000. Čiže zoberme si ten pomer, hej, Černák 600 000 a Golian 70 000. Čo z toho to môžeme vytvoriť? Ešte by som sa chcela spýtať po tých protestoch, oni sa teda tvári, že sú slušní, že neútočia, ale po minulom proteste ste si ráno našli zrejme rôzne hanlivé nápisy, kolovala taká fotka po internete, čo vám tu nechali. Aké nápisy a ako ste sa na to pozerali? Nenašla som si to ráno, pretože naši chlapci to... Ale videli ste asi fotku. Jasne, videla som tú fotku. Tak čo mám na to povedať? To sú zase ich prejavy. Ja vlastne do dnešného dňa neviem, čo mi oni vyčítajú. Čo mi vyčítajú, že sme povedali, že ideme kontrolovať fondy a pozrieme sa na to, že kam išli peniaze. Veď to je na papieri, veď to je chod predchádzajúcich ministrov, alebo teda ženy tu boli, teda ministerky, že ako sa tu šafarilo s peniazmi a kam tieto peniaze išli. Veď to sú peniaze daňových poplatníkov a toto my ideme teda ukázať ľuďom, že ako sa tu dávali peniaze, do akých inštitúcií, na aké projekty. A ja keď im napíšem, že dobre, dajte mi argumenty, lebo keď idete niekde ponúkať svoj projekt, od koho chcete nejakú dotáciu na ten projekt, aby ste to mohli zrealizovať, vy musíte ten projekt predstaviť a povedať, že v čom ten projekt je hodnotný, v čom má teda svoje plusy, pre spoločnosť. A ja som sa pýtala, povedzte mi, v čom sú tie vaše veci, ktoré tu boli podporované, podporné pre deti, pre mládež, pre ľudí na Slovensku. Čo je na tom kultúrne? Ja som do dnešného dňa nedostala odpoveď. Položili ste zrejme rečníckú otázku, že neviete, čo vám vyčítajú. Jedna z tých vecí, ďalších vecí, ktorú vám vyčítajú, že máte svoje vlastné vysielanie, ktoré ste premenovali z TV Slovan na Martina a Peter, tuším. Vysielate každú nedelu, no plus minus. Prečo teda ste sa rozhodli pokračovať v tom vysielaní? A možno, že v kontradikcii, že nechodí do tých mainstreamových médií. No presne preto, čo ste sa ma pýtali, ako to vy pociťujete v rámci RTVS. Je to úplne bežná komunikácia, robia to všetci, robia to z Progresívneho Slovenska, robí to Pročko napríklad. Na to sú tie sociálne siete, aby sme cez tie sociálne siete mohli vyjadriť svoj názor. Tam oni riešili, že či za to bereme financie, to je všetko skontrolovateľné. Tam tiež písal, nie? Investigatívne centrum Jana Kuciaka. Presne. Áno, že koľko to stojí a kto vám to financuje. Presne tak, čiže to, na toto sú kontrolné mechanizmy, nech sa páči, to si každý dokáže skontrolovať. A v dnešných časoch, kedy vedia o vás úplne všetko a môžu vás sledovať kdekoľvek, ani neviete kde, tak asi by bola hlúposť, aby niekto v tomto robil nejaké klamstvá. Tak nech si to každý skontroluje, žiadne peniaze nedostávame. A áno, chceme aspoň raz teda za ten týždeň povedať to svoje, to, čo my cítime a sme to dlžní našim ľuďom, našim voličom, sledujú nás samozrejme aj tí naši protivníci a potom o tom píšu. Ja som taký asi dobrý produkt, nejaký možno marketingový pre rôzne médiá, ktoré sa potrebujú na mne voziť. Možno clickbaity. Istá časť spoločnosti hovorí, že bývalá ministerka kultúry pani Hroncová bola jedna z najlepších, pretože si obišla všetky múzea, neviem, knižnice a všetky kultúrne inštitúcie, ktoré sú po Slovensku. Ja som videla, že aj vy ste boli v Kešmarku v nejakej knižnici, o ktorej ja osobne som ani nevedela o jej existencii. Máte v pláne aj vy navštíviť inštitúcie, tuším aj v Levoči ste boli? Všetky inštitúcie si obehám a vždy, keď budeme mať výjazdovú vládu, čo teda predchádzajúca garnitúra nerobila, tak vždy si naplánujem svoje inštitúcie v tom blízkom okolí a tie teda navštívim. Rovnako tomu bolo aj teraz na východe, tak sme boli v Prešove, boli sme v Levoči a boli sme v Kešmarku. To síce
som ani nevedela, že také niečo existuje a ono to patrí vlastne k evanjelickej cirkvi a cirkev teda patrí pod ministerstvo kultúry a ja som bola teda fakt prekvapená a my máme také neskutočné bohatstvo, o ktoré sa musíme starať a oni potrebujú financie na to, aby chod tej knižnice, lebo to vyžaduje zase kúrenie, elektrika, nejaké špeciálne materiály k tomu, aby sme sa starali o tie knihy. Je tam úžasná pani, my sme jej povedali, že riaditeľka, ona hovorí, že ja nie som riaditeľka, čiže ona sa stará o tie knihy, potrebujú špeciálnu starostlivosť a to všetko je aj o financiách. Jedna vec je, že teda má k tomu lásku a vzťah, robí tam 28 rokov a na chod tejto knižnice potrebujú, nám to teda pán farár nám to dal nejakých 32 000 eur a my teda hľadáme všetky možné mechanizmy na to, aby sme, vieme, ako je to s rozpočtom, tak sme tam boli aj s pánom ministrom financií a premyšľame nad tým, že akým spôsobom im dáme financie na to, aby tie 400-ročné knihy, častokrát je tam jeden exemplár, aby sme to zachovali pre ďalšie generácie. No a pokiaľ ide o návštevu predchádzajúcej ministerky, tak až bolo doplačutej pani riaditeľke, že ich si nikto doteraz nevšimal. Nikto tam nebol v tej knižnici. Že konečne sme teda prišli a je to naozaj vďaka kolegovi Tomášovi Tarabovi, ktorý bol v tom meste niečo riešiť a teda tam ho pozvali a hneď sme sa dohodli na vláde, že aj ja, aj pán minister financií tam pôjdeme v rámci výjazdovej vlády na východ a pokúsime sa im pomôcť. Som veľmi šťastná, že som tam bola. Som veľmi hrdá na to, že sú tam ľudia, ktorí sa o toto tak starajú s takou láskou a tak precízne. A som veľmi hrdá na to, že máme my na Slovensku takéto poklady. Slovenská filharmónia sa vám zrejme poďakovala za tých 300 000 na strechu a aj Banka lásky v Banskej Štiavnici, ale samozrejme nevyhli ste sa kritike, že to je gíč a prečo rekonštruovať Banku lásky, keď sú iné objekty, ale zase turisticky je to atraktívne, pokiaľ viem. No, zvláštne je, že v rámci Banky lásky do mňa teda tá, čo sa dá povedať, že naše spektrum, išlo do mňa, že prečo som podporila túto, ako ste teda povedali, túto inštitúciu. Vieme, čo sa tam stalo a Odorová vláda vtedy dali financie na to, aby sa tieto domy, ktoré zhoreli v rámci námestia v Banskej Štiavnici, opravili. A odo mňa teda to už chcelo len teda podpís, keďže sa to celé tak poposúvalo a nastúpila som koncom októbra. Bola by strašná hlúposť, ja milujem Banskú Štiavnicu, je to krásne mesto, bola som sa tam pozrieť presne na tieto domy a bola by hlúposť, aby tieto peniaze som nepodpísala, ktoré oni už teda predtým vyčlenili, lebo tieto peniaze by prepadli. A teraz máme dve možnosti. By prepadli a zostala by tam nejaká diera. Hej? Čiže pôjdete po námestí, ktoré je zapísané v UNESCO a zrazu zbadáte tu nejakú čiernu dieru, kde by možno, že si dal človek, ktorý je proti tomu tabulu, že tuto som sa zasadil o to, že som nechcel, aby sa toto opravovalo, alebo som to mohla podpísať a nech to teda dajú tieto peniaze, ktoré už oni vyčlenili na opravu. Čo by bolo lepšie, povedzte? A čo Matica Slovenska, slovenské kultúrne inštitúcie, folklórne súbory a reprezentácia Slovenska v zahraničí a slovenskej kultúry v zahraničí? Aké máte plány? No, máme obrovské plány a všetko to bola otázka financií. Vieme, že Matica Slovenska pod vedením predchádzajúcej ministerky, pani Milanovej, bola v zabudnutí a v podstate tá inštitúcia asi nemala pre ňu nejaký veľký význam, ale my práve Matici Slovenskej chceme dať obrovský význam. Oni teda dlhodobo boli poddimenzovaní finančne a preto sme hľadali všetky možnosti, aby sme toto poddimenzovanie nejakým spôsobom vyrovnali, ale celá tá organizácia je štruktúra Matice Slovenskej, komunikujeme spolu a chceme to vylepšiť. Čiže chceme vybudovať tú Maticu Slovensku tak, aby riadne fungovala a aby to bol skvost Slovenska. Už len jedna otázka k tej RTVS. Aký je teda plán? Nevie sa ešte? Alebo aký osud ju čaká? No, ja neviem. My čakáme v podstate na pokyn. Teda, ako to ideme legislatívne uchopiť. A momentálne je to v takom štádiu, že už každý deň čakáme, že čo sa... Od koho pokyn? No, je to pokyn koaličnej rady. Aha, hej? Čiže my sa musíme dohodnúť, že čo sa vlastne ide diať, ale na tej druhej strane
sú teda nejaké obštrukcie a teda problémy nespolupracovať v tomto smere a uvidíme, že kde sa to celé skončí. Ja nemám momentálne kompetenciu na to, aby som riešila napríklad to, že sa tam rušia nejaké relácie a tak ďalej, veď vieme, že oni sa v podstate sťažovali ohľadom tých financií a teda nie sú ani tie koncesionárske poplatky, ktoré nikto nechce vrátiť. Diskutovať o tom, či to je, či nie je dobré, je asi teraz bezpredmetné, ale hľadáme rôzne mechanizmy na to, aby sa tam nelikvidovali nejaké programy a ani sa nemusia likvidovať tie programy. Ale ak si to teda súčasný manažment televízie tak zadá, tak vie likvidovať to, čo niektorým ľuďom vyslovene prekáže. Lebo tak, ako sme spoločnosť na Slovensku rozdelení na dve polovice, tak sú rozdelení aj ľudia v tej slovenskej televízii. Áno, ja som zaznamenala, že už sa tam nejaké relácie idú rušiť. A aký máte vzťah s riaditeľstvom RTV? Stretávate sa pravidelne? Komunikujete? My sme komunikovali na pôde ministerstva. Do relácie s nimi mi príde úplne zbytočné. Neviem, na čo by sme si tam ukazovali, kto z koho. Ja som zadala úlohu z mojej kompetencie. Ja som chcela vidieť všetky zmluvy s externými firmami. Do dnešného dňa som tejto zmluvy nedostala, čiže tam by sa nám tiež ukázalo, jasne, že si to samozrejme, že zistíme, ale tam by sa nám ukázala efektivita tej práce a ide o to, aby teda ľuďom sa dostalo v rámci slovenskej televízie to, čo chceme, aby mali teda tie hodnotné veci vyvážené, netendenčné, nezaujaté a tak ďalej, ale vyrovnané a vyvážené a uvidíme, že kam sa to podarí posunúť, ale musíme doslova zamakať v tejto veci a poposúvať tie, čo sa týka RTVS, či už rozdelenia, alebo zmena manažmentu, alebo proste niečo v tejto veci urobiť, ale čakáme na nejaké rozhodnutie. Lebo sa hovorilo o tom, že brat pani Kolíkovej tam má dosť veľké zákazky, alebo mal za minulej vlády. Možno, že kto vie, čo by ešte všetko ste zistili z toho CRZK alebo z tých analýz. No, údajne to pokračuje, ale k tomu sa budem vyjadrovať až vtedy, keď to bude mať na papieri. Už len na záver by som sa chcela pani ministerka spýtať, pokiaľ mám správne informácie, ex ministerka kultúry bola šéfredaktorka časopisu Fifik, ale nespomínam si, že médiá by nejak ju zosmiešňovali alebo boli o nej karikatúry, robili si z nej srandu. Čím to je podľa vás, že sa do vás tak obúvajú a v minulosti sa takéto veci neriešili? No, presne tým, čo sme hovorili v úvode dnešnej relácie, čiže ak by som sa zahalila do dúhovej zástavy, som v poriadku a nikto sa do mňa nebude obúvať. Ale ak som teda povedala, že ideme tie peniaze dávať aj niekde inde a nebudeme sa teda zameriavať len na túto jednu skupinu, tak preto som trňom v oku. Tu aspoň vidíme odraz toho, že ako dokáže takáto skupina ľudí vytvoriť obraz, ako by to bola väčšia polovica Slovenska. A je to masírované aj mainstreamovými médiami a určitou časťou spoločnosti na tých protestoch vidíme, ale máte vo svojich aktivitách podporu premiéra, vlády a neviem, koaličnej rady? Jednoznačne povedali, že stoja na mojej strane. Koniec koncov premiér v úvode, keď sa podpisovala koaličná zmluva, tak povedal, že ideme riešiť mimovládky. Boli tam všetci novinári, čiže my sa neodkláňame od programového vyhlásenia vlády. Je to tu len o tom, že až teraz bude, myslím, že 100 dní vlády, niekedy 1. februárový týždeň, čiže táto skupina ľudí, ktorá teda protestuje, a veď, dobre, veď má na to právo, či už má právo na to, aby urážali, dehonestovali ľudskú bytosť a ženu, to už nechám na každého z nich, ale oni nerešpektujú to, že ľudia si nás volili a že sme tam oponovať nejakou petíciou, ktorá nemá nejaké opodstatnenia, stále teda ju posúvať, stále podsúvajú nejaké veci. Už nemajú nič. Oni len argumentujú, že som hlúpa, neviem, či povedali nevzdelaná, to je fašistka a tak ďalej. A takými týmito svojimi zamotancami, ktoré stále teda používajú, že som proti niekomu. Nech mi povedia, proti komu som. Proti komu. Proti norme nebudem nikdy, ale normu budem vyznávať vždy. Takže neolutovali ste, že ste sa na to dali zatiaľ? No, ak aj ja odídem z tejto inštitúcie, z tohto ministerstva, zase sem príde len človek, ktorý je z našej skupiny. Je len otázne, že či aj potom začnú teda robiť protesty, alebo dokedy teda chcú protestovať. A koho budú oni akceptovať? Ktorého človeka? Či budeme sa ich pýtať, že kto vám je teda povolí a my tu takého človeka dáme?
Že ak by bola teda zmena na poste ministra kultúry, tá línia by bola dodržaná? No, ak máme plniť programové vyhlásenie vlády, tak asi áno, veď preto si nás tí ľudia zvolili. Pani ministerka, ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Pekný deň.